To je to, čo chcel nás Pán Ježiš. Aby sme všetky tie naše bočné veci dávali bokom a mysleli na toho druhého. To je tá láska. Obetavá láska, ktorá zabúda na seba a myslí na toho druhého. Láska nie je veľká vtedy, keď sa zdá ľahká a príjemná, ale vtedy, keď sa potvrdzuje uprostred životných skúšok, tak ako zlato v ohni. Ja, Boris, beriem si teba, Nikola, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť vo všetky dní svojho života. Ja, Nikola, beriem si teba, Boris, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Na svete je veľa križovatiek a ciest, po ktorých kráčame. Vy dvaja ste sa vybrali tou jednou, tou spoločnou cestou. Ja vám chcem mene mňa a všetkých zaželať, aby ste mali veľa nekonečnej lásky, aby ste si boli medzi sebou vždy oporou. Nech vás na vašej spoločnej ceste sprevádza náš Pán Boh.